No, takýto parádny prírodný chodník urobený z dreva ponad vodu. Najlepšie, že na tejto strane sú Mokrade a jazero. A z tejto strany za kríkmi je more. Veľmi zaujímavé. Milión ľudí. Neviem, kade mám saune postaviť. Ale vyzerá to perfektne. Nemožem dať nič. Veľmi pekne to tu je. No hlavne toto pekne premostili. Taká ulička vo vzduchu. Pár metrov sa to tiahne. No a potom návrat samozrejme do lesíka. A teraz idem k moru. Bo tu je celkom teplo. 27, 28. Ja pôjdem pekne si nožičky umývať v vode. Aby to malo význam. Ešte mám pár kilometrov domov. No, čo by som nerobil? Aby som sa prešiel troška. Takto sa ja musím trápiť, vieš. Idem po takejto cyklo, chodco a neviem čo. Trase, ale ako super je to vybudované, tu tí Poliaci sú ďaleko pred nami, Slovensko normálne akože z techulku. Brutál, že jazero, kúsok od mora. Tu som vlastne, tu je more za týmto. Tu je sladká voda, predpokladám. Nejaké kačke.